Ako vidíme, teraz za mojím chrbtom, tak najväčšia povodeň v roku 2013 a vôbec najväčšia povodeň, ktorá v novodobej histórii prevádzky Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sa objavila, je práve v plnom prúde. Rada by som porozprávala niečo o tom, ako dokážeme zabezpečiť kvalitnú pitnú vodu aj v časoch, keď väčšina vodných zdrojov, ktoré prevádzkujeme, je zaplavená. Momentálne sa nachádzame v areáli čerpacej stanice Karlova Ves Hlavná, do ktorej priteká voda z vodného zdroja Sihoť. Vodný zdroj Sihoť je, ako je známe, ostrov, ktorý je momentálne zatopený prakticky celý. Ale už naši predkovia, keď stavali vodné diela na ňom, teda studne, čerpacie stanice a ostatné zariadenia, si boli tejto skutočnosti vedomí. A preto už od prvopočiatku boli tieto zariadenia stavané tak, aby aj v prípade tisícročnej vody boli prevádzky schopné, pretože v tom čase žiadna iná alternatíva vlastne neexistovala. Jednotlivé studne sú teda postavené tak, že pažnica studne je vyvedená až do výšky nad hladinu tisícročnej vody a je to zasypané nepriepustným kuželom, ktorý vlastne ešte vyčnieva nad vodu. Kužel je opatrený nepriepustným poklopom, ťažkým liatinovým poklopom, cez ktorý aj v prípade, že by sa teda došlo k zaliatiu studne, čo sa dosiaľ ešte nestalo, tak by mal zabezpečiť nepriepustnosť. Ovšem aj pre prípad akékoľvek technickej poruchy, ktorá samozrejme sa nedá vylúčiť, teda keby došlo k tomu, že povodňová voda sa dostane do jednotlivej studne niektorej, tak máme na hlavných prívodných potrubiach z ostrova Sihoť máme osadené kontinuálne merače kvality vody, ktoré dokážu okamžite zareagovať v prípade, že sa vo vode nejaké znečistenie objaví a keďže majú prenos na centrálny technologický dispečing, vieme okamžite zareagovať a prívod vody z ostrova Sihoť vypnúť. Čo sa týka ostatných vodných zdrojov, niektoré, ako napríklad vodný zdroj Pečniansky les, je z polovice pred hrádzou protipovodňovou, z polovice za protipovodňovou hrádzou a preto ho v čase povodní prevádzkujeme tak, že studne, ktoré sa nachádzajú v zátopovej oblasti, sú vypnuté a prevádzkujeme len studne, ktoré sú chránené hrádzou. Potom tu máme ešte ďalšie veľkokapacitné vodné zdroje, ako napríklad Rusovce ostrovné lúčky, ktoré spolu s vodným zdrojom Šamorín a Kalinkovo sú jediné vodné zdroje, ktoré žiadnym spôsobom povodňami ohrozené nie sú, keďže sa nachádzajú za protipovodňovými hrádzami. Preto by sme hlavne vodný zdroj Rusovce ostrovné lúčky, ktoré je jedným z hlavných a najvýznamnejších vodných zdrojov Bratislavskej vodárenskej spoločnosti pre Bratislavu, mali ich významnejšie chrániť a aktivity, ktoré sa tam momentálne presadzujú v ochrannom pásme, z tohoto pohľadu majú ešte zápornejší význam, ako by sme si vedeli predstaviť.